Keď budeme čítať text v Matúšovom evanjeliu, tak povstane množstvo otázok. Napríklad, ako sa z týchto troch múdrcov v našom podvedomí, či vďaka cirkevnej tradícii, stali traja králi? Alebo prečo priniesli zlato, kadidlo a mirhu? A skadiaľ sa vôbec dozvedeli o hviezde, ktorá ohlasovala narodenie či príchod Mesiáša? A prečo Matúš vraví, že Ježiša nenavštívili v jasliach, ale ho navštívili v dome? Spoločne budeme na tieto otázky hľadať odpoveď. No ja by som chcel, aby sme našli odpoveď na tú najdôležitejšiu spomedzi všetkých nich. A to, čo si z týchto textov, čo si z týchto odpovedí môžeme zobrať do nášho osobného vzťahu s Bohom. Kresťanská tradícia od tých najstarších dôb nehovorí o troch mudrcoch, či o troch mágoch, čarodejoch, ale hovorí o troch kráľoch. Aj napriek tomu, že evanjelium tento výraz nepoužíva. Skadiaľ sa táto predstava troch kráľov zobrala? No, zo 72. žalmu. Ak by sme tento mesiášsky žalm čítali od 9. po 11. verš a potom 15. verš, tak by sme sa tam dočítali, ako k Mesiášovi prídu králi, ako sa mu budú klaňať a ako mu prinesú dary, spomedzi ktorých asi ten najviac významný je zlato. A tak cirkev zobrala tento mesiášsky žalm a aplikovala ho na históriu o troch kráľoch. Mesiáša vymenili za Ježiša, čo bolo vlastne logické a v poriadku, a týchto troch mudrcov vymenila zasa na kráľov. Ďalší dôvod, prečo sa z mudrcov stali králi, bol silný odpor cirkvi voči čarodejníctvu. Ak by sme sa pozreli do gréckeho textu Matúšovho evanjelia, tak ten výraz, ktorý prekladáme ako mudrci či mágovia, znie magoi. A je to výraz pre skupinu staropérskych kňazov. No tu nehovoríme o nejakých kúzelníkoch, ktorí používajú triky. Nie, my hovoríme o akademickej elite národa. Pretože v minulosti byť mágom, byť čarodejom znamenalo vyznať sa v geometrii, vyznať sa v chémii, vo fyzike, matematike, astrológii, astronómii, ale taktiež aj vešteniu. V tej dobe sa všetky tieto dnes pre nás vedné aj šarlatánske odbory vôbec nerozdeľovali. Oni tvorili jednu skupinu učencov. No a pre cirkev, ktorá nenávidela čarodejníctvo a snažila sa odmietnúť pohanstvo a vytláčala ho, bolo naprosto nepredstaviteľné, aby k Ježišovi, keď sa narodil, prišli traja čarodejníci, traja múdrcovia, traja mágovia. No a tak ich radšej vymenila za kráľov. Bola to predstava viac slávnostnejšia, honosnejšia a taktiež aj pre ľudí viacej priateľnejšia, i keď nebola biblickou. Prečo títo traja múdrci priniesli zlato, kadidlo a mirhu? V niektorých výkladoch nájdeme informáciu, lebo to bol luxusný materiál, ktorý sa bežne nosil kráľom. Ale možno tieto tri dary majú aj nejaký starozákonný význam. Možno majú nejaký skrytý význam, ktorý nájdeme v starozákonných spisoch. Ak by sme sa opäť pozreli do mesiášskych proroctiev, ako je Izaiáš 60. kapitola 5. 6. verš, alebo 45. žalm 6. 9. verš, tak by sme tu našli zmienku o týchto troch daroch, no nikdy nie pokope. Čiže oni sú spojené s Mesiášom, s príchodom Mesiáša. Ale je v starom zákone niekde nejaký biblický text, kde sa všetky tieto tri dary spomínajú pokope a majú nejaký súvis s Ježišovým príchodom a s Ježišovým narodením? Mám pre vás veľmi dobrú správu, taký biblický text je a ja sám, keď som naň natrafil a keď som ho našiel v písme svetom, tak som bol z toho mierne šokovaný, pretože v druhej knihe Mojžišovej by som ho teda nikdy nehľadal. Otvorme si teda druhú knihu Mojžišovu, 25. kapitolu, kde prekvapivo budeme čítať prvých 8 veršov, ktoré sa týkajú výstavby svätostánku. A Hospodin hovoril Mojžišovi a riekol: Hovor synom Izraelovým, aby mi vybrali obeť pozdvihnutia od každého človeka, ktorého jeho srdce učiní ochotného. Príjmete moju obeť pozdvihnutia. A toto je tá obeť pozdvihnutia, ktorú vyberiete od nich. Zlato, striebro a meď. Hyacintovo-modrý postav. Purpur, červenec dvakrát farbený kment a koziu srsť.
i baranie košky farbené na červeno, i jazvečie košky a šitínové drevo. Olej na svetlo, voňavé veci na olej na pomazávanie a voňavé koreniny na kadivo. Onychínové kamene a iné kamene na osádzanie do efoda a náprsníka a spravia mi svetiňu, aby som býval prostred nich. Schválne, či ste v týchto 8 veršoch našli kadidlo, zlato a mýrhu. Ja vám trošku pomôžem. V tej 25. kapitole v 3. verši Pán Boh povedal zlato, striebro a meď. Čiže zlato sme našli, teraz nám zostáva už len kadidlo a mýrhu. No a o kadidle a mýrhe nachádzame zmienku v 6. verši. Olej na svetlo, voňavé veci na olej. Myrha bola jednou z hlavných zložiek do oleju na pomazávanie, o ktorom je reč v tomto 6. verši. A voňavé koreniny na kadivo. Alebo podľa niektorých ďalších biblických prekladov rovno sa tam píše kadidlo. Čiže všetky tieto 3 zložky, zlato, kadidlo aj myrha, boli súčasťou materiálov, ktoré sa používali na výstavbu a na službu vo svätyni. Čo nám tento text chce povedať? No v tom 8. verši sme čítali, že svätyňa bola postavená na to, aby Hospodin prebýval prostred svojho ľudu. Starozákonné texty, ktoré hovoria o svätyni, či o obetnom zákone, oni všetky slúžili ako predobraz. To znamená, poukazovali na to, čo sa má stať v budúcnosti, v plnej, v skutočnej miere. Alebo poukazovali na to, čo sa práve deje v nebesiach. A teda tento starozákonný text u Exoda 25. kapitoly od 1. po 8. verš nám je predobraz toho, čo sa stalo v Matúšovom evaníliu v 2. kapitole. Ako izraelský národ priniesol všetky tieto dáry, medzi ktorými bolo zlato, kadidlo aj mýrha, na to, aby postavili svätyňu, miesto, kde sa môžu stretávať so svojím Bohom. No a v Novom zákone pohanskí mudrci priniesli presne tie isté dary, zlato, kadidlo aj mýrhu, v čase, kedy sa Boh rozhodol, že si postaví chrám, alebo ako vraví Ján apoštol, a slovo sa stalo telom, aby prebývalo medzi nami. A tak Pán Boh si postavil chrám, ktorý už nebol budovou, ale chrám to znamená telo, na to, aby mohol prebývať s nami. Teda predobraz sa stal skutočnosťou. To, čo je ale pre nás nesmierne dôležité je to, že v starom zákone dary priniesol izraelský ľud, kdežto v novom zákone prinášajú pohania. To znamená, že nie len Ježišovou smrťou na kríži, ale už Ježišovým narodením či Ježišovým vtelením sa začala búrať bariéra medzi Bohom a pohanmi či medzi vyvoleným národom a pohanmi. A my dnes vďaka tomu žijeme v dobe, kedy nepotrebujeme chrámy, nepotrebujeme kňazov, nepotrebujeme nejaké posvetné rituály či dokonca samotnú cirkev na to, aby sme sa stretli s Bohom. Keď sa Ježiš rozprával so Samaritánkou, tak jej povedal, že príde doba, tá doba je, že nebude potrebný ani chrám, nebude potrebný ani svätý vrch, ale to, čo je potrebné, je, aby človek hľadal Boha v duchu a v pravde. Rovnako Pán Ježiš, keď povedal, ako sa máme modliť, tak nás neposielal do chrámu, kde môžeme ísť, ale nemusíme. Ježiš namiesto toho vraví, aby sme sa doma zavreli niekde v skryte, v tmavej komórke a tam volali k svojmu Otcovi, ktorý bude počuť aj to, čo hovoríme v skrytosti. Aký je význam týchto 3 darov, zlato, kadidlo a myrha? No ak by sme sa pozreli na dobové pozadie, či ak by sme sa zamýšľali nad týmito biblickými textami alebo nad týmito darmi, no tak ak počúvate toto video večer, tak by sme tu zostali asi do rána. Tých výkladov je nesmierne množstvo. Zistili by sme, že zlato mohlo predstavovať večnosť, keďže ľudia Ježišovej doby si ho cenili kvôli tomu, že nepodliehalo korózii ani nehorelo v ohni. Taktiež zlato mohlo predstavovať Krista ako kráľa. Kadidlo ho mohlo predstavovať ako Boha, pretože bolo spojené s náboženským kultom. A myrha zasa mohla predstavovať jeho utrpenie. A takto by sme mohli lietať v oblakoch a vymýšľať nesmierne množstvo ďalších výkladov. Ja preto navrhujem, aby sme sa tu zastavili a aby sme šli inou metódou. Aby sme sa pozreli na to, čo tieto dary, čo kadidlo, zlato a myrha predstavujú v samotnom písme svetom. Pretože Matúš ich vymenováva.
On nepovedal, že oni priniesli dary a neurobil bodku za vetou. Nie, on konkretizuje, ktoré dary to boli. To znamená, že oni majú mať nejaký význam a ja pevne verím tomu, že Matúš veľmi dobre vedel, aký. Pozrime sa teda napríklad na zlato. Čoho symbolom mohlo byť zlato? Ak otvoríme prvý list apoštola Petra, tak v 1. kapitole v 7. verši môžeme čítať: aby dokázanie sa vašej viery o mnoho cennejšie nad zlato, ktoré hynie, ale sa ohňom skúša, bolo vám nájdené na chválu, na česť a na slávu pri zjavení Ježiša Krista. Apoštol Peter teda dáva zlato do spojitosti z viery, ktorá má nesmierny význam kedy pri zjavení sa Ježiša Krista. Rovnako ako zlato bolo v starom zákone či v novom zákone prinesené, keď sa Boh rozhodol zostúpiť medzi svoj ľud. Pozrime sa ďalej na význam kadidla. Ak otvoríme Žalm 141. a prečítame 2. verš, mimochodom takýchto podobných veršov nájdete v Biblii veľké množstvo, tak sa dočítame: nech stojí moja modlitba pred tebou ako kadivo, pozdvihnutie mojich rúk ako večerná obeť. Kadidlo je teda v Biblii symbolom modlitieb. A čo je symbolom mirha? O tom sme si už povedali, že mirha bola hlavná zložka oleju na pomazávanie. Môžete si na domácu úlohu skontrolovať tento výklad v 2. knihe Mojžišovej v 30. kapitole od 23. po 25. verš, kde Pán Boh skrze Mojžiša dáva nariadenie, ako sa má tento olej pripravovať a čo patrí medzi jeho hlavné zložky. No a tam je práve mirha. A my vieme, že ten, kto sa pomazával, bol kráľ, kňaz a prorok. Teda pomazávanie symbolizovalo alebo predstavovalo zasvetenie sa, odovzdanie sa Bohu. Aké je teda poučenie z týchto troch darov? My keď prichádzame pred Pána Boha, tak sa veľmi radi chválime svojimi skutkami. Chválime sa dobrými skutkami, ktoré sme urobili svojim blížnym, alebo tým, čo všetko sme priniesli na Boží oltár. Častokrát ako kazateľ som počúval, čo všetko ľudia urobili v zbore, v zborovom spoločenstve, na to sa dával taký veľký dôraz. A Pán Boh vraví: nie. Toto všetko nechaj, ja mám záujem o iné dary. Prines kadidlo, prines zlato a prines mirhu. To znamená, ja dávam dôraz na vieru, na modlitbu a na zasvetenie, odovzdanie sa mi. Toto sú 3 dary, o ktoré má Pán Boh skutočný záujem. Zostáva nám zodpovedať už len posledné 2 otázky. A to, skadiaľ sa dozvedeli títo mudrci o hviezde a prečo podľa Matúšovho evanjelia prišli do domu a nie k jasliam. Dozvedeli sa o hviezde zrejme od svojho predchodcu, od jedného starozákonného čarodeja či mága, ktorý sa nazýval Balám. On na objednávku kráľa Baláka mal prekliať izraelský národ, no namiesto toho povedal kopu požehnaní, iba dokonca povedal ešte aj jedno veľmi krásne mesiášske proroctvo, ktoré nachádzame v 4. knihe Mojžišovej, 24. kapitole, kde budem čítať 17. verš. Uvidím ho, ale nie teraz. Pozorovať ho budem, ale nie zblízka. Hviezda vyjde z Jákoba a povstane berla z Izraela. Zbije kúty Moábove a rozdrtí všetkých synov hrmotu vojny. Títo mudrci teda museli poznať toto starozákonné proroctvo, v ktorom sa dočítali, že táto hviezda bude oznamovať príchod nejakej veľkej, významnej osobnosti. No ale samozrejme, ako z histórie vieme, mudrci neprichádzali za každým jedným kráľom, ktorý sa mal narodiť a určite by neprišli za nejakým judským kráľom nejakého malého kráľovstva, ktoré je dokonca ešte pod nadvládou Rímskej ríše. Ale myslím, že oni veľmi dobre pochopili význam konca tohto proroctva, ktoré znie: a rozdrtí všetkých synov hrmotu vojny. Oni teda pochopili, že ten, ktorý sa tam narodí, to nebude len nejaký malý bezvýznamný kráľ či kráľ bezvýznamného kráľovstva. Nie. To bude niekto, kto bude celosvetovou osobnosťou. To bude niekto, kto bude panovať na celej planéte. A preto prichádzajú z takej obrovskej diaľky, aby sa mu poklonili.
Rovnako podľa starých pohanských predstav objavenie sa nejakej novej hviezdy na oblohe alebo jej zmiznutie bolo spojené s príchodom alebo odchodom nejakej veľmi, veľmi významnej osobnosti alebo nejakého kráľa. No a teraz nám zostáva odpovedať už len na poslednú otázku. Prečo keď otvoríme to Matúšovo evanjelium, 2. kapitolu, tak v 11. verši Matúš píše: A keď vošli do domu, našli dieťatko s Máriou, jeho matkou, a padnúc klaňali sa mu a otvoriac svoje poklady obetovali mu dary, zlato, kadivo a mirhu. Matúš píše: A keď vošli do domu. Ako som už na začiatku vravel, tá naša tradičná predstava je, že v tých jasličkách je Ježíš, nachádzajú sa v maštali, je tam Jozef, Mária, zvieratka, pastieri s ovečkami a traja mudrci. Ale je to nebiblická predstava. Mudrci prišli do domu, oni neprišli do jasiel. Možno si povieme, no je tam toho, no tak či dom alebo maštal. No ja myslím, že áno, je tam toho. Je to veľký rozdiel, či bývame v dome alebo bývame v maštali. Jozef s Máriou už viacej neboli v maštali, oni už bývali v dome. Myslím, že keď čítame tento biblický príbeh tej 2. kapitoly Matúšovho evanjelia o narodení Ježiša Krista, my zabúdame alebo ignorujeme nesmierne množstvo drobných detailov. Tak napríklad, keď sa hviezda objavila, tak hviezda oznamovala príchod, narodenie sa Mesiáša. To znamená, že keď ju mudrci uvideli, oni museli byť doma vo svojej rodnej zemi. Za druhé, keď hviezdu objavili, tak ju najprv museli identifikovať. To znamená, že oni museli preštudovať nesmierne množstvo proroctiev a spisov a tam nájsť zmienku práve o tejto hviezde. Za tretie, ako sme si už vraveli, boli to významní muži, ktorí pochádzali z tej akademickej elity. To znamená, že keď sa rozhodli putovať do nejakej úplne cudzej krajiny zeme, no tak to nebolo takým spôsobom, že ráno sadol na ťavu a večer prišiel do cieľa. Oni so sebou zobrali celú karavanu, ktorá im poskytovala bezpečnosť, ale taktiež aj nejaký komfort, pohodlie. Pretože, to je štvrtá vec, cesta z Perzie do Betlehemu trvala celé mesiace. No a potom tá posledná, piata vec, ktorá mne veľakrát unikala v tomto biblickom príbehu, pokiaľ sme ho na vysokej škole spoločne neštudovali s profesormi. A to, všimnite si pozorne, v 2. kapitole 6. a 16. verš. 7. a 16. verš. Vtedy Herodes povolal tajne mudrcov a dôkladne sa ich vypýtal na čas hviezdy, ktorá sa im ukazovala. Teda Herodes chcel vedieť presné, konkrétne časové údaje, kedy sa im zjavila hviezda. Na čo Herodes potreboval vedieť tento konkrétny časový údaj? Čítame 16. verš. Vtedy Herodes vidiac, že je znevážený mudrecmi, veľmi sa rozhneval a poslal a povraždil všetkých chlapcov, ktorí boli v Betleheme a na celom jeho okolí od 2-ročných a nižšie. Podľa čoho Herodes stanovil vek 2 roky? Prosto typol? Nie. Ak čítame ďalej, podľa času, na ktorý sa bol dôkladne vypýtal mudrcov. To znamená, že Herodes stanovil vek 2 rokov od okamihu, kedy sa mudrcom zjavila hviezda. Ježiš teda bol približne 2 roky starý. Možno si povieme, ale aký význam to má pre nás, okrem toho, že je to nejaká novinka? Aký význam má pre nás celé to putovanie mudrcov až k Ježišovi? No význam má nesmierne veľký, pretože my sme týmito pohanskými mudrecmi. My sme žili a niektorí ešte stále žijeme vo svete bez pravého, skutočného poznania Boha, ale jedného dňa, tak ako im aj nám v živote zažiarila hviezda. Zažiarilo svetlo Božie, ktoré nám ukázalo na stretnutie sa s Kristom, a teraz hovorím o stretnutí počas jeho druhého príchodu. A tak ako títo pohanskí mudrci putovali na stretnutie s Ježišom a strávili ním podstatnú časť svojho života, rovnako dlho to môže trvať aj nám. A tak ako aj oni na tej ceste zažili množstvo dobrodružstiev,
Tá cesta bola nesmierne nebezpečná. Stretli Herodesa, ktorý sa ich snažil podviesť, pripraviť o život. Na tej ceste do nebeského Jeruzalema, na tej ceste stretnutia s Pánom, aj my prežívame veľa nebezpečenstva, veľa dobrodružstiev. Aj my tam máme nejedného Herodesa. Avšak povstáva ešte jedna nesmierne dôležitá otázka. Oni sa rozhodli ísť na túto nebezpečnú cestu. A čo my? Rozhodneme sa na ňu vykročiť aj my. A ak sa rozhodneme na ňu vykročiť, prídeme až do cieľa, alebo to vzdáme pri prvých ťažkostiach. Vzdáme to za prvým kopcom, alebo to vzdáme pred bránami Betlehema. To sú otázky, na ktoré ja nedokážem odpovedať, ale na ktoré dokáže odpovedať každý jeden z vás a odpoveď nájde vo svojom srdci.